Kde sa? Ahojte decka, dneska sme spoznali velice zaujímavú skupinku východňarov, ktorí pochádzajú až zo Sniny. Sú úplne v pohode a sú popiči ľudia. A už jeden zo Sniny prichádza k tomuto vlogu. Niečo povedz do kamery. Niečo povedz do kamery, kámo. Čau, kámo. Poviem ti toľko, že tento svet je pekne skorumpovaný a svet vládne mafia. Takže tak, no. Áno. My sme chodiace babiky a sme novodobí otroci. To tiež. A mám to piči. A ja. Ale som šťastný, že žijem a že môžem prežiť do piči a že žijem ten skúrený život. Ako kameraman sa môžem spýtať? Ako kameraman sa môžem spýtať, čo Môžem sa chceš. spýtať otázku, aký máš názor na Japonsko a celkovo? Vieš čo, na Japonsko ti môžem povedať tak názor svoj, že ani neviem, lebo neviem ani, kde Japonsko je. Viem, že Japonsko je, ale že ma vôbec nezaujíma. Ja žijem na Slovensku a proste zaujíma ma Slováci a proste nechcem, že by tu boli skurvení Maďari a že by tu nebol nikto iný okrem nás Slovákov. Lebo my Slováci sme pracovitý skurvený štát do piči, že pracujeme kokoti do piči a máme do piči A 4 eurá na hodinu. Nekupoval si náhodou niekedy gate od Vietnamca? Vieš čo, kupoval som si, lebo sú lacnejšie. Kupoval som si. My tu máme Bracové obchod na také trhovisko na Miletičke. No, tam som nikdy v živote nebol, sorry. Ja som tam bol, ale iba som tam kupoval iba šiltovky. Šiltovky, Ja som si kupoval gate od Vietnamca, lebo sú lacnejšie do piče. A moja vyplata stojí za pekné hovno do piče. Aha, takže... Lebo moja vyplata má takých 700 eur do piči, tak si vieš, čo môžeš dovoliť, tak skurvené čínanské takže... veci. Nie, ja si kupujem z New Yorkeru veci, z kokotín, ale to podľa mňa nie je žiadna slava. Nemôžem sa s tým ani chváliť, podľa mňa. Není sa s čím schváliť. No. Keď som na začiatku spomenul to Japonsku. Keď už sme v Japonsku, nesme. Na Slovensku, sme vo pievanom Slovensku, kde tam vládnu pojebaní Vietnamci a Keď už sme rozmýšľali o tej... Keď už sme na začiatku rozprávali o tých Vietnamcov a o tom Japonsku, počul si už niekedy o niečom takom ako japonské anime? Anime? Anime, určite Naruto, Bleach a také som o tom nepočul a neviem. Ani si nikdy nepozeral Naruto? Jetix seriál? Anime? Jetix som pozeral, viem, že tam chodil Naruto. No. Naruto, to bola jediná rozprávka, ktorú som vedel pozerať. No, a tá je z Japonska. No. Tak ako, a páčilo sa ti to? Aký máš názor na Naruto? Naruto? To sa pýta celú to ti pekne vymetač mozgov. Aha, mohol by si vymenovať nejaké postavy z toho seriálu? Čo si videl? Vieš čo, ja už ani neviem. Videl si ja som pozeral väčšinou Pokémonov iba. Pikachu, Bulbasaur a také sračky, no. A teraz taká som pekne z toho vytretý, no. Taká kontrolná otázka. No. Aký máš názor na análny sex? Na análny sex? Tak keby si to bol ty, tak by som si nikdy zadku penis nedal. Daj na to. Dobre. Keď to bola taká žena, krásna, hej. prdelinku, ako 7 letá, tak by som je to dal do zadku. Nepočul si niekedy taký termín, že hentai? Hentai? Hentai, tak to som počul takom Narutu, no. To je také kreslené porno. Hentai? No, kreslené porno, a na to by som si nikdy v živote nehonil, ani by som to nikdy nepozeral, lebo to by ma nikdy v živote nevzrušovalo. To je proste hentai, taký... čo? Však to je kreslené porno do piči, takže to ma vôbec nezrušuje. Radšej si pozrieš poriadne porno. Ja by som si ani nepozrel, ja si radšej užijem normálne, ne? S normálnou ženou a proste nesom ani homosexuál a pičoviny. Ja mám rád ženy a proste to je dokonalé stvorenie, kurva, ktoré žije na zemi a mám ju proste, patrí to ku mne do piči. Takže nie si fanúšik. Som chlapec a proste priťahujú ma ženské plemeno. Takže nie si fanúšik. Nie, ja som normálny človek, ktorého priťahuje žena. Žena. Ktorá by som pojebal do piči a to je ešte remake. A tak, no. Takže rovné ženy. A nejaké filmy Pána prstenov? Pána prstenov mám pekne piči. Ja poviem ti tak, že nepozerám ani vôbec televíziu. Vôbec nepozerám televízor, nepozerám nič iné.
Proste ja keď si chcem niečo pozrieť, tak si to pozerám cez internet, mám notebook proste a pozerám si to, čo mňa zaujíma a nie to, čo mi vnúcujú ľudia, ktorí to púšťajú v telke proste, cez televízne kanály. Dneska ešte sme sa tak na začiatku bavili, nie síce v tomto vlogu, o tom, že chcete dneska navštíviť nejakú opustenú budovu. No, opustenú budovu, neviem, ktorú myslíš a vôbec ani si na to nespomínam. Viem, že o tom hovoríš. Som pekne zjebaný a vôbec ma to nezaujíma. Asi tak. Respektíve si na Respektíve, neviem, ako ty myslíš budovu. Pentagon. Pentagon, no, tam by som išiel sa pozrieť. Ako tam žijú zdegenerovaní ľudia, ktorí sú pekne v piči. A dá mi to asi tak ponaučenie do môjho života, že taký v živote nechcem byť. OK. Nikdy proste. Takže radšej byť inteligentným človekom, čo... Ne, že inteligentný, proste byť normálny človek, ktorý normálne rozmýšľa a nebyť zdegenerovaný a nežiť do piči v odpadkoch a žiť v normálnom kultúrnom prostredí. OK. Ostatní ľudia. OK. Tak teda. Takže teda, s týmto posolstvom sa s vami učíme. Ak sa vám toto video zdieľa, páčilo, dajte like. Ak sa vám toto video nepáčilo, dajte dislike a všetko možné. Asi tak.